Milé kežmarčanky, milí kežmarčania. Koniec roka je chvíľa, keď sa človek zastaví a obzrie sa späť nie cez čísla, ale cez to, čo sme spolu zvládli. Rok 2025 nebol rok ľahký a Kežmarok v ňom obstal. Som rád, že sme mesto posúvali dopredu, krok po kroku. Aby to bolo cítiť v bežnom živote, aby veci fungovali lepšie, aby sa zlepšovali služby, aby Kežmarok pôsobil upravene, bezpečne a dôstojne. Nebudem sa tváriť, že všetko bolo bez napätia. Boli situácie, ktoré boli politicky aj ľudsky náročné. A úprimne, nie vždy je jednoduché držať emócie na úzde, keď na vás dopadá zodpovednosť a zároveň počujete obavy ľudí. Dôležité je, aby sme sa aj v takých chvíľach vedeli vrátiť k pokoju, faktom a hlavne k riešeniam. Jedna z vecí, ktoré ma tento rok najviac trápili, je situácia okolo sporného územia sídliska Juh. Viem, že mnohí z vás sa dnes cítite v neistote. Chcem vám preto povedať úplne jasne. Pre mňa ste stále kežmarčania. Som pri tom každý deň. Hľadám východiska, tlačím na to, aby sme sa dopracovali k riešeniu. Dnes to nie je ľahké a niektoré kroky môžu byť nepríjemné, ale robíme ich preto, aby to malo koniec, aby ste sa mohli znova cítiť doma Kežmarku. Stojíme za vami. 12 rokov pracujem pre vás ako primátor mesta a platí to, čo vždy. Keď niečo poviem, tak si za tým stojím a dotiahnem to do konca. Ďakujem vám za dôveru, trpezlivosť aj podnety. Prajem vám, aby ste do nového roka vstúpili v zdraví, pokoji a s ľuďmi, na ktorých sa dá spoľahnúť. Nech je rok 2026 rokom pokoja a viac dobrých dní v našom Kežmarku.